Takže zdravím, dnes tu máme dva kľúče, jeden som si požičal od kamaráta, je to Pinnacle USB Hybrid TV a druhý je tiež Pinnacle, ale HD TV. Ten novší je HD TV, je 340E SE, ako second edition a 4 jednotky k tomu. Takže najprv zapojím ten prvý, ten starý. Je to bielý Pinnacle USB Hybrid TV kľúč. Má analog. Aj digitálny vstup. Hej. Dobre. Takže najprv si otvoríme terminál. Napíšeme jednoduchý príkaz LSUSB. To nám dá výpis, čo je napojený na počítači. Takto, ten si dáme tu. Teraz napojím ten bielý kľúč, to je 320 sa mi zdá, dobre, svieti, čiže napojený, no a zopakujeme. Výpis, čiže list, všetky zariadenia z USB. Dobre, a teraz porovnáme. Takže najprv si to zväčšíme tu, áno, takže porovnáme si to. Bus 004, Creative Labs ostalo, Logitech ostal, Genesis ostal, Linux ostal, Belkin ostal. A tu vidíme Ampia. To znamená štvrtý riadok zo spodu. Ampia nanotechnológie. EM2881. Dobre. Takže ID toho kľúča je tu. A je napojený na bus a je to zariadenie videokontroler. Takže zapojený je. Teraz by sme mali zadať nejaký výpis, že nejaký LS mod. A nie, toto. Grapefruit, alebo tak. TV. Našlo, dobre. A keď nedám TV, ale dám MPIA. Nič. Nie, MPIA. EM2881. Dobre. Takže v podstate zapojený je správne. Mal by byť tam. Takže teraz si pozrieme tu stainless USB hybrid TV stick YouTube. Takže sme prišli tu. Ešte, že by som nezabudol jadro. Jadro máme uname pomlčka A, čiže máme 3.13 jadro. Dobre, teraz ďalej ten firmware pohľadám, ten starý. Tu není. Počkáme, kým načíta. No, takže jadro je 3.13. Linux je systém, alebo tu. Ani som nenainštaloval. Je to 4.14. Dobre. No, stop.
Takže tu vidíme, hej. Z týchto dvoch stránok sa stiahneme. Dobre. Teraz najprv neťahám nič, len skúsim súdom od probe. Takže tak a píšeme sudo mod prop im 28 xx card. Takže máme prvú, čiže rovná sa 53 i 20 scan, to je tá zbernica, rovná sa 1. Heslo zadáme, veľké heslo. Dobre, dáme the message grep na em 28xx. Našla nové zriadenie. Ale pozor, a nie je inicializované. Takže z tej stránky si stiahneme http www http www .steven.net. Čiže ani www tam nebolo, a bolo steven.net. Dobre, máme Linux hvr lomitko Linux lomitko hvr 1500. Tak uložiť cieľ odkazu. Dobre. A z tej druhej stránky Konstantin Fieldshev D. Konstantin Fieldshev .d. Konstantin Fieldshev. Konstantin Fieldshev. HTTP. Dobre. V4L firmware. V4L pomočka firmware. Áno. Takže tretia verzia. Uložiť máme. Dobre. Ďalej. Všetko nahrať do libfilver. Takže, kde to je? Ešte raz. Video Linux Finver. Tak. Uložiteľ odkazu. Stiahnuté. Tak, teraz dobre. Dobre, čiže tu dáme sudo tunar, že by sme mohli prevádzať operácie ako administrátor. Tak. A teraz skopirujeme do libfirmware. Ctrl X. Libfirmware. Dobre. Je tu vôbec niečo, nejaké EMI, nie, to znamená vložiť. Tento príčin už obsahuje, to znamená preskočiť.
a ten druhý, tu je rozbaliť tu. Dobre, vymazať. Takže to bolo, kde sa to rozbalilo? Od adresára. Niekde tuto bude v adresári. A tu je. Z toho adresára treba vyjmuť a vložiť to priamo tu. Že adresár ostane prázdny. Odstrániť. Zavrieť. Dobre, takže clear a dáme sudo rm mod im28xxdvb is not currently loaded. Dobre, normálny nič r mod probe mod prob alebo ten mod probe to môžeme ešte teraz spustiť, toto je už zapamätané. Mod probe tak. Potom restart malice a the message. Takže ako vidíme, zariadenie znova zlyhalo. Nedá sa inicializovať. No. Takže tam je ten problém. Skúsme ešte V4 firmware. Firmware is usable until version 2.6.2.8. Takže novší už nie a my máme už 3.13. Pozriem, clear new name. My máme 3.13 a nie 2.6. No takže ďalej. The old code in this firmware is usable until kernel 2.6.2.8. If you are newer kernel and the kernel doesn't support your TV card, then you have no simple chance to fix this. Pozrieme ďalšie. Konstantin Filčev. Takže po jadru 2.6.23 to išlo. Respektíve 2.6. Linux Source 2.6. A my máme už 3.13. Takže dáme apič tuner dvbt under ubuntu 14.04. Dobre. Takže pozrieme. ETV, TVT, EVTV. Voila, it works. No hej, ale Red Hat 6. Máme Ubuntu. Fine. Fine, fine. How pitch WinTV have air. ATST hybrid stick supported DS. Supported DS, ale nefunguje. Analog.
HVR stands for Hybrid Video Recorder. 900 alebo 950, no. Takže analog funguje, digitálne. Hotovo. No. Dobre, odpájame. Dáme druhý. 340 ačko. LS USB. To je tento. 340 ačko. Clear. To je ten starý. M28, to je 340, je našlo jedno. 340 ečko našlo. A keď dáme overenie, toto nám netreba. Takže máme tu nejaké multimédia. Mi TV. Nejde. Nič nefunguje. Áno. No teda som mal dosť, áno. Mi TV. Zabiť. Dobre. Dobre. Takže von. Dáme teraz. Mám tu ešte jeden. LS USB. LS USB. Tu je môj starší Asus USB Digital TV Stick DVB-T U3100 Mini Plus verzia 2 /T /FM /RC rating plus 5 V jednosmerné napätie 0,5 A medenčina N, to je asi číslo N13219 R31018, taký čierny. No, po zapojení čo robí. Zapojili sme. Nič. Nič, nič. Sudo tuner heslo, takže tu musíme vymazať lip firmware, ty sprostosti XC necháme, toto preč, toto preč, toto preč, preč. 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 Delete. Hotovo. Dobre. Ešte raz. Odpojíme. Remote von. Von. Dobre. LS USB. Takže reštart. Dáme reštart.